už ponáhľam, lebo meškám. Idem na separa na tehelné pole a vôbec nestíham. Začína to za pol hodinu a musím si pohnúť. Dívajte sa a uvidíte, ako to vyzeralo na koncerte. Keď som začínal, nemal som veľa, len víziu a odhodlanie makať viac než ostatní. Seru Separ na bite, našu pusa zabite. Toto je najhorší rap a ja som jeho majiteľ. Zoberte naše albumy, vo na všetkých spálite. Moje solo nekupuj, radšej daj love na pytel. Nemoderné skladby rozbité jak Tatry. Počuje, že som na piču oveľa viac jak sa patrí. Som rozprávka, ktorý ti nepodáva fakty. Nepočúvateľný hlas jak preafektované šlapky. Ber taxík, utekaj do piče z klubu. Živé obludárium, to náška reče z ľudu. Pre teba samé žumpy, ja som ťažný za každú odludu. Má herpes, aj tak nepadí mi dať. Z backstageu počujem celý crowd. Chalani mi kričia hej, Bill, poďme tam. Chlapci z mesta deje, každý vrabec spáv. A povedz mi, kto sa dostal kurva hore sám. Bill si a Separ, ďakujem pekne, jednite na mňa. What's up? Jebnutý. Teba hází ty kokos z fľaše. Asi dáš nejakú stratégiu ty kokos. 10k do konca roka každý mesiac. Kamo, tak to je úplne jednoduché. Tak to je najjednoduchšia vec ever. No, kamo, Separov koncert na štadióne. Kamo, lasery, svetla, všetko, čo to malo má, to malo. Oh shit. Yeah, Drink man. it. Cheers, dude. From Napoli. Shit, man. We have to do a photo. Okay, got you. Bro, stop doing this shit. No, it's for my YouTube. Bratislava, všetci ruky hore! No. Bro, but my friends. Idem tam pustiť Tomášovi niečo dobré na warm-up, keď sa mu lepšie cvičí. Výber pesničky na dnešný warm-up je La Isla Bonita od Madony. Please! Please! Now! Chcú ma kurvy, chcú ma pandy. Máme good shit, kamene jak bandy. Keď te krúžim, okna dole máme. Na las basa dúni. Dve rozcvičovacie série máme za sebou, mali sme tam 2 20. Teraz už ideme na 2 pracovné. Je tu dôležité sa zo začiatku dobre rozcvičiť, zahriať sa a potom tak kľudne môžete tomu priebať. Ja sa musím k niečomu priznať. V šatni som si pod pazuchu namiesto antiperspirátoru najebal lak na vlasy. A mám teraz, ty kokos, nastajlované chopy. Sa nestopnem, tube je celý tým a nejedného stopera. Rafo, koka rap, střílám to jak koka rap. Vyprávate na Instagrame a keď dojdem k oktate. Nebendluj život, daj mi všetko a teraz. V našom kruhu sú boxery, žalobňa, píke. Poď. Ešte, tam sa zle pozeráš. Poď. A ešte, nie. No poď. Teraz sa zastav. Vidíš to, ako by si skoro skončil, bracho? Tesne pred koncom. Toto si ty, toto je tvoja mentalita, bracho. Chápeš to? Proste nikdy sa nezdávaj. Bracho odpalilo. Filip má reset. Tu ma kurvy a iné, nemal som rozum na školu nikdy, ale na iné. Ja som big dog, ty si malý pes, buď si mysleli, že ma zavrú, brate, no asi ne. Robím všetko pre rodinu, ty všetko pre pytel. Cítim zimu, aj keď nosím kabel za liter. Veľké love, veľké rite, klep. Kurva, tancuješ mi celú noc, keď takto chcem, poď. Chcú ma kurvy, chcú ma pandy. Máme good shit,
kamene jak mante. Keď te krúžim, okna dole máme. Nahlas basa dúni, vedia meno naše. A spraví problém, pre nás není problém. A robím čo chcem, a kedy to chcem ja. A keď stopem, sa brate nestopnem. V klube mám celý tým a mám nejedného stopera. Italia, Srbija, puši kurac Murija. Reci šta ti treba, ima belo, brate, ubija. Čo, idem sa vyjadrať k tomuto fitku, hlavne k tomu, že tu stojí ty kokos. 500 korún tu stojí vstup. Prosím vás, ja viem, že sme v najlepšom pražskom gyme, ale vysvetlíte mi, že čo je toto? Stroj, hej? Potreboval toto Arnold na to, aby sa dostal na Olympiu. Chápete to? Na čo? Na čo? Na čo? Není nič na to, keď prídete do nejakého starého gymu, kde sú kovové kotuče a to riadne štrnga. Čo sa mi nepáči na tomto fitku? Je malé, sú tu slabé stroje, nie je tu packdeck, je tu že jeden bench. Človek chce spraviť zhyby, že chcem spraviť že vysoký zhyb, tak si tu jebnem hlavou o strop. Sú tu proste stroje, že tu ľudia sa nestanú veľkými. Napríklad hentam ten leg press. Jak sa máš cítiť namotivovaný, keď si hentam naklikáš že 200 kg a proste vidíš ich len na displeji a ešte ti to tam ukazuje, ako máš takto pridávať. Proste musíš vidieť tých najebaných, tých kokos 10-20-kových kotučov na leg press. Ja som sa chcel rozrolovať a tu nie je na to priestor. Hentam je roller a čo sa tu mám pred schody sa postaviť. Keď sa to porovná s Max Fitness, ktorý je že raz, dobre 4-krát taký veľký, o mnoho lepšie stroje, o mnoho viac tam toho je. Sú tam otvorené zóny, sú tam sauny, tam stojí permanentka menej ako polovicu. A celkovo to fitko hodnotím, že 4 z 10. No tak to je Nexmu na Vinohradoch, akože extrémne malé fitko, ale zacvičili sme si fajn a to je dôležité, takže ideme sa s chlapcami najesť a uvidíme. Chceme to trochu viac crazy, oh, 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 oh. Život ako star, baby, oh, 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 oh. A money, money, raining, oh, oh, oh. Pozri na moju tvár, baby, oh, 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 oh. Čo na nej vidíš? Počuješ, keď kričím? Cítiš, ako cítim? Vidíš, čo vidím? Kamaráti, ja som už vykvasený u kamaráta v Prahe na byte. Užil som si extrémny víkend, piatok som bol na Sepárovi, v sobotu som sa presúval do Prahy. Tu sme si išli zacvičiť, dali sme party s chalmi a v nedeľu sme si dali tiež party ďalšiu. A dneska som už iba pracoval a budem sa za chvíľku presúvať do Bratislavy domov. Takže díky, že ste dopozerali tento vlog. Vidíme sa soon. Najbližšie vidie vlog z Prahy, znova z Evos, čo je vlastne bodybuildingová súťaž a tam uvidíte viac, ako sa darilo našim ambasadorom z Nebie. Servus.